Ahoj, namaskar. Ja ťa vítam v dnešnom cvičení tehotenskej jogy, ktorú začneme v pozícii tureckého sedu, takže sa kľudne môžeš doň pohodlne usadiť. Ak už možno z predchádzajúcich cvičení jogy vieš, že budeš potrebovať na niektoré pozície blok, alebo nejaký pás, alebo nejaký bolster, alebo čokoľvek, tak kľudne sa vybav do svojho okolia. A teda môžeme sa na úvod trošku stíšiť. Kľudne sa vysať do toho tureckého sedu tak, aby ti bolo pohodlne a príjemne a aby si mala chrbát kolmo na podložku. Nohy kľudne viacej dopredu. Ramena od uší. Môžeš spokojne zatvoriť oči a na chvíľočku len tak sa stíšiť. Počas celého cvičenia nezabudni mať pevné svaly pánového dna, spodné brúško, dýchaš do strán, do rebier. Pokojne otvor oči. Ako vždycky začneme cievnou gymnastikou. Ak si podobne ako ja v posledných mesiacoch tvojho tehotenstva, tak je to celkom dôležité. Nemusíš to robiť v rámci jogových cvičení, ale určite odporúčam každý deň, je to fajn. Takže začneme rukami. Budeš spájať postupne jeden palec s druhým. Postupne robíš takéto očka. Ostaneš v strede a ideme dolu, hore. Poď do strán. Kľudne vytras. Ešte trošku vytrasieme. Takže spojíš si takto dlane, prepletieš vytras. Spojíš dlane pred hrudníkom v pozdrav Ani Džupa donútra a von. 2, 3, 4, 5. Vráť na stred. Ruky by sme mali. Aby si lepšie videla na moje nohy, takže pôjdeme teraz robiť s nohami. Tak sa ti otočím. Takže nohy dáme na šírku podložky. Kľudne pošli do strán, do rohov podložky. Ak sa ti takto zle sedí, kľudne naváž a ideme dopredu, naspäť. Prepneš špičku, zaflexuješ. Ostávaš nohami na stred, spravíš si vejárik a do zovretia. Vejár, do zovretia. Vejár, do zovretia. To je ono, pokrúž v členkoch dovnútra a dovonku. A prechádzaš do tureckého sedu, kde pokračujeme spinálnymi cvikmi, ako vždycky na rozcvičku.
Takže natiahneme sa najprv rukami do výšky s výdychom. Iba pozrieš dopredu a naťahujeme sa striedavo. Pravá, výdych. Ľavá, výdych. A ideme 2. Striedaš, kým ťa nezastavím. 3. 4. 5. Natiahneš sa znova obidvoma rukami a s výdychom klesáš pravá dlaň, ľavá ruka ide do úklonu a pozeráš popod a dýchaš. Nádychneš sa na stred, s výdychom ideš do opačnej strany. Spravíme si takú kratučku vinyásu z týchto úklonov, takže nádych a výdych. Nádych a výdych. Dýchaš, nepočítaš. Ešte raz na ľavú stranu. Nádych stred. S výdychom prichytíš oboma rukami kolená a zacúvaš dozadu. Vyhrbíš sa v každej časti tvojho tela. Nádychni sa, urobíš protipohyb, pohľad hore a výdych. Nádych a výdych. Nádych, výdych. A ešte raz nádych a výdych. Zacúvaj. Ostávaš opäť v pozícii tureckého sedu a ideme krúžiť pánvou. Do jednej aj do druhej strany. Zastabilizuješ v strede. Vystrieš nohy tak, aby si ich mala na šírku pánvy alebo kľudne trošku širšie. Ruky pôjdu na úroveň sedacieho svalu a trošičku viacej dozadu. Ideme robiť pozíciu stola. Trošičku aj poposilujeme. Čiže budeme dvíhať pánvu hore a naspäť. Kľudne polož na podložku alebo nie. Záleží od toho, že ako sa cítiš. Päty pôjdu na podložku, špičky hore. Nádych a výdych. Hore a dole. 4 a 5. Vrátiš, prejdeš turecký set a cez turecký set kľudne bokom alebo priamo do pozície mačky. Takže pozícia mačky. Správne ho postav, dobre zastabilizuj, lakťové jamky otočíš dovnútra a lakte pôjdu trošku taktiež popod brucho. Vyplníš priestor medzi lopatkami, hlava je v predĺžení. Aký robí možno problém, mne sa to niekedy taktiež stáva, zápestie, tak kľudne prejdeš si na peste. Taktiež platí, že lakťové jamky idú smerom von, lakte popod, dýchaš. Takže ako potrebuješ, tak sa nastav a vyhrb chrbát. Krava
mačací chrbát. Krava, mačací chrbát. Krava, mačací chrbát. To je ono. Zastabilizuj opäť neutrálnu pozíciu mačky. Zanožíme pravú nohu. Chvíľočku ju tu podrž. Prejdeme si na predlaktia. Tá pravá noha je stále zanožená. Kľudne máš dlane položené na podložke, alebo môžeš prepliesť prsty a ideme takú dúhu z nohy, dobre? Začneme vľavo, cez stred a vpravo. Stred, vľavo, cez stred, vpravo. Neprepadávaš v hrudníku. Nepočítaj, dýchaj. Ostávaš v strede a ideme trošičku zapumpovať hore a dole. Zastavíš opäť v strede, vrátiš koleno na podložku vedľa ľavého kolena, ostávaš tu, ak si potrebuješ oddychnúť, kľudne stopni video, prechádzaš do pozície dieťaťa a pokračuješ ďalej. Ak môžeme ísť ďalej, zanožíš ľavú nohu. Chvíľočku tu podrž. A začíname vpravo. Nepočítaš, dýchaš. Dúha. Neprepadávaš v hrudníku. Neprestávaš dýchať. Ostávaš v strede a trošku pumpujem. Zastavíš, vrátiš koleno na podložku. Tentokrát ideme všetci do dieťaťa, takže kolena idú na šírku podložky, teda od seba. A kľudne ostaň v pozícii dieťaťa. Čelo môže ísť na podložku, ty sa môžeš vystrieť rukami dopredu. Po prípade ostávaš na predlaktiach a dýchaš. Opäť pôjdeme na predlaktia. Čiže kolena idú trošičku bližšie k sebe, ale snažíš sa ich nechať čo najviac na šírku podložky, ako sa ti dá. Sme na predlaktiach a pôjdeme dozadu a dopredu. Nepočítaš, dýchaš. Neprepadávaš v hrudníku a držíš pánu. Len opakujeme stále ten istý pohyb. Dopredu sa navážiš natoľko, aby si sa dokázala ešte udržať rukami. Je to trošinku aj posilovanie rúk. V zadnej pozícii sa snažíš dotlačiť pánu čo najďalej, otvoriť bedra čo najviac. Poď ešte raz dopredu a dozadu. A už sa dvíhame do pozície mačky. Znova sa natiahneme rukami dopredu, klesáme na čelo, napasujeme brúško medzi stehná. A keď sme na čele, prepletieme prsty na rukách a posielame dozadu. Postavíme sa do pozície mačky.
Dáme trošku ruky viacej dopredu na šírku podložky, preklopím špičky na nohách, pes pozerajúc dole, kľudne ruky na šírku podložky, nohy na šírku podložky, tak aby sa brúško zmestilo a dýcham. Klesnem naspäť na kolená, vykročím pravou nohou medzi dlane a dvíham sa do pozície kráčaceho bojovníka. Ruky prepletiem, respektíve spojím v pozdrav pred sebou, zatlačím kľudne do nich, dýcham. Pôjdeme do bojovníka 3. Ak potrebuješ, kľudne si pomôž, prichytíš sa rukou o stehno, ak nepotrebuješ, preklopíš špičku na nohe, zdvihneš sa hore, bojovník 3. A klesám výdych kolenom nad podložku, nádych, výdych, nádych, výdych 3, nádych, výdych 4, nádych, výdych 5, nádych, s výdychom klesáme úplne na koleno pod kontrolou, tak aby sme ho nepraštili na zem. Ľavá ruka sa dostáva na podložku, na úroveň pravého chodidla, no a pravá ruka sa otvorí smerom nahor a dýcham. Ideme sa striedavo dvíhať, znova 5 krát. Zdvihnem sa za pravou rukou, klesnem na ľavú, natiahnem sa za pravou, nádych, výdych, nádych. Ak potrebuješ, kľudne prichytíš stehno, výdych, ešte 2. Ešte 1. To je ono. Práva ruka pôjde na podložku. Ak je to pre teba moc náročný, tento cvik vynecháš. Poprípade len ostaneš tu a navážiš sa na pravú nohu. Ak je to pre teba OK, môžeme spraviť pozíciu holuba. S tým, že tu sme trošku obmedzené tým brúškom, pretože keď sme si chceli ľahnúť, v niektorých prípadoch, tak už si zatlačíme o lítko. Niekedy sa dá dať aspoň na predlaktia. Ak je to pre teba možné, poď, otvárame bedro. Najprv sa len položíš na dlane, nedvíhaj sa v oblasti chrbtice, aby sme neprehýbali sa moc v oblasti brúška. Navážime trochu doprava, noha sa dostane popod brucho, zacúvame s ňou dozadu, sme v pozícii mačky a pôjdeme to isté na opačnú stranu. Takže vykročíš ľavou nohou dopredu a dvíhame sa do pozície bojovníka tlačiaceho. Ruky spojíš pred hrudníkom, dýchaš. Pôjdeme bojovník 3, takže prenies váhu, preklopíš špičku, zdvihneš, bojovník 3. A idem klesám kolenom nad podložku. Hore, výdych 2. Hore, výdych 3, 4, 5. A so 6 pod kontrolou spúšťam pravé koleno na podložku. Pravá ruka sa dostane
na úroveň ľavého chodidla. Ľavá ruka ide hore, dýcham. Vrátim ľavú ruku dopredu. Ak je holub nie je pre nás reálny, len navážim na ľavú nohu. Ak môžeme ísť do pozície holuba. Takže prechádzam tu, kľudne na predlaktia. Tak, aby malo brúško miesto, aby sme ho netlačili. A dýcham. Keď sa chcem vrátiť, najprv sa navážim na tú ľavú stranu, zacúvam ľavou nohou dozadu, sme v pozícii mačky. Tentokrát sa potrebujeme dostať na bok. Takže prechádzam cez predlaktia, ľahnem na ľavý bok, chytím hlavu, pozícia lážo plážo. Dobre, chytím tu trošku stabilitu, kľudne pokrčím ľavé koleno, pravou rukou sa prichytím na podložke a budeme dvíhať a pracovať s touto pravou nohou. Takže neprepadávam v ramenách, dávam si pozor, aby sme nespadli tu, čiže držím si pozíciu a ideme prvé, dvíham nohu hore a dole. Potrebuješ cítiť stehno tu z boku, prípadne zadok, nesmie prechádzať do krížov. Každý má ten rozsah niekde inde. Takže niekto už bude cítiť to, čo má tu a niekto bude cítiť to, čo má tu. Dobre, takže sústreď sa na svoje telo. Nepočítaj, dýchaj. Výdych je dolu, nádych je hore. Ak potrebuješ, vždycky si polož nohu. Ak nepotrebuješ, nemusíš. Ostávaš tu v strede a priťahujem k sebe, od seba. K sebe, od seba. To je ono. Pritiahni ešte raz. Len prichyť koleno, trošku podrž, dýchaš. Uvoľni a cez chrbát sa zvalíme na opačnú stranu. Takže ľahneš, prevalíš sa na opačnú stranu. Takže ostávame na pravom boku. Takže podložíš si hlavu. Kľudne zastabilizuješ túto pozíciu tým, že krčíš koleno v nohe. Ak to na pravej nohe, ak to nepotrebuješ, kľudne nechaj vystreté. Nechávam úplne na teba. A dvíham hore a dole. Ostávaš dolu a priťahujeme k sebe a od seba. K sebe, od seba. Nádych, výdych.
Pritiahni, prichyť, na chvíľočku podrž. Uvoľni, vystri nohu do diaľky. Teraz pôjdeme na chvíľočku na chrbát. Ak ti to robí zle, pozíciu úplne vynechaj. Ak to chvíľočku vydržíš, tak poď do pozície na chrbát. Nič, iba pokrčíš nohy v kolenách, zatiaľ na šírku pánvy a poď pohybovať pánvou doprava doľava. Dlane sú točené nahor. Ak máš možno reflux alebo pálenie záhy, tak pokojne si daj bolster pod sebou alebo nejaký vankuš, aby ti zdvihol vrch tela. Zastabilizuj pánvu v strede, zdvihni nohy hore. Pokrčené, tak aby si cítila, že nezaberá absolútne brúško. Nohy idú na šírku. Len potrebujeme ich dostať do výšky. Ak sa ti to nedá, kľudne použij stenu. Pridáme ruky. Potoč v členkoch v zápestiach. Do jednej do druhej strany. Vytres. A chvíľočku nechaj len tak na výdychov. Uvoľníš, budeme sa dvíhať cez bok, po prípade ostaneš ležať na ľavom boku, ruka môže ísť ľudne pod hlavu a môžeš to záverečné stíšenie absolvovať tu, alebo sa môžeš vytlačiť do pozície tureckého sedu, ako ti je pohodlnejšie. Takže turecký set, alebo akýkoľvek iný set. Ruky môžeme nechať na kolenách, po prípade môžeme prichytiť brúško. Ako potrebuješ a dýchaš. Oči môžu byť zatvorené, alebo si zafixuj niečo šikmo vpredu. Neobzeraj sa doprava doľava. Nádychneme sa 10 krát do brúška. Kľudne, ak potrebuješ pre kontrolu, prichyť si rukami brúško. Hrudník je pevný a jeden nádych. A výdych. Nádych. A výdych. Nepočítam. Dýcham. Teraz, ak potrebuješ pre kontrolu ruky na hrudník, ak nepotrebuješ, nemusíš. A dýchame 10 krát do hrudníka, do strán, brúško je pevné.
Pôjdeme sa teraz nadýchovať aj do brucha, aj do hrudníka. A vydýchovať budeme cez ústa ako cez slamku, pomaličky, postupne. Nádych. A výdych. Dva. Tri. A ešte dva. Okay. Možno kľudne prichytiť brúško, pozdraviť svoje bábätko, možno nám opäť odpovie. Stretla som sa s veľmi peknou afirmáciou, síce pôrodnou, ale veľmi peknou. Môžeme si ju kľudne povedať. Za minútu zvládnem čokoľvek. Vzhľadom na to, že vieme, že keď bábätko prichádza na svet, tak prichádzajú kontrakcie vo vlnách. No a tá jedna kontrakčná vlna trvá minútu. Naučím sa správne dýchať. Naučím sa ostať pokojná. Naučím sa ostať uvoľnená. Moje telo presne vie, čo má robiť. Za minútu zvládnem čokoľvek. Môžeme otvoriť oči, porozhľadať sa okolo seba. A ja ti prajem pekný zvyšok tvojho dňa. Ahoj.